Zdravím všetkých v novom videjku. Ako som slúbil, mal som pláne natočiť môj setup a vzhľadom na to, že momentálne nemám žiadnu vhodnú kameru, ktorá by sa hodila pre moje videá, tak to budem riešiť týmto spôsobom a ukážem aj samého seba, že za tým môjim kanálom naozaj stojí reálna osoba. A hneď tuto naľavo je môj notebook, ktorý momentálne teraz využívam minimálne. Je tam nejaký Ryzen séria 7000, integrovaná grafika, nič nejaké zvláštne extra. Tuto hneď vedľa neho je môj mikrofón, ktorý som si kúpil na tieto potreby. Je to mikrofón Niceboy, monitor AOCčko, taká klasika už teraz. A tuto je môj hlavný počítač, ktorý využívam na veškeré veci. Je tam RTX 5060 Ti, procesor tam je Ryzen 5800X, 24 GB RAM a nejaký jednoduchší zdroj. Tento počítač bol skladaný už veľmi dávno a mám pláne postupne ešte obmieniať nejaké veci v ňom. Ale na tie moje potreby a využitie mi zatiaľ bohate postačuje. Ďalej tu mám klasicky dve myšky, keďže využívam aj notebook a využívam aj počítač, tak potrebujem mať aj dve myšky po ruke. Tuto mám jednoduchú klávesnicu, nič nejaké zvláštne, nič nejaké extra. Tuto mám ešte takto jeden televízor, ktorý využívam, keď potrebujem oddychovať alebo sa chystám na spánok. Není to nič extra, už dožíva, je tam na ňom vidno také pekné čierne pruhy, takže už mu nedávam veľmi dlhú možnosť na prežitie. Ale asi by to bolo takto v krátkosti z tohoto môjho videjka všetko. Ešte ma napadlo, tu vám môžem ukázať klasické soničkové sluchátka, ktoré využívam. Zároveň PSP-čkový ovládač. Champion nemôže chýbať. Má klasický otvorený strihací program DaVinci, v ktorom sa učím. Ešte mám veľké problémy so strihom, tak prosím, ospravedlňujte ma za prípadné problémy a ak neistých presne podľa vašich očakávaní. Ďakujem pekne a čaute.